Zdravím vás, ženky, u ďalšieho videa. Dnes si ukážeme už, ako na strih a ako si poukladať motýlky. Takže ako ja už som vám kedysi spomínala, že ja som si kúpila blúzku v sekači, ukážem vám, a ja som ju rozparala a znovu obšila, áno. Napríklad tu mám predný diel, keď vidíte. Tu mám predný diel, ktorý som tu vystrihla a znovu obšila. Áno. Tu všetko ostávajú zaševky. Tieto zaševky ja som kedysi si parala a robila podľa toho, ale ja som si kúpila knihu o írskej čipke a autorka tam výrobkov si tieto zaševky vopred zošíva. Takže to vyskúšam takto urobiť. Keď vidíte, tento strih môžem používať viacejkrát. Tu mám, je to z košele, je to na zapínanie a vidíte tu, keď si priložím druhý strih a budem chcieť tú blúzku mať v kope, tak ja si nebudem to chcieť mať zapínanie, ja si to len pozapínam a budem to robiť na zapnuté. Keď budem chcieť mať na zapínanie, tak vlastne si budem blúzku robiť podľa každého toho motýlku. Tu tež vidíte, tu je zaševok vpredu, aj tu sú zaševky. Ale my pôjdeme dneska na zadný diel. Prečo odporúčujem ísť na zadný diel? To len kvôli toho, že si na to zvykneme vzadu a potom vpredu už nám to pôjde lepšie a lepšie. A bude to krajšie a krajšie. Takže tu vidíte, tu mám takisto zadný strih, ktorý som si obnitkovala. Vzhľadom k tomu, že bola to košela a ja ju tak dlho nepotrebujem, tak som si to odmerala a som ju teraz takto zohla. A zasa, keď by potrebujem dlhšiu, zasa si ju odpáram a je na viacej používaní. Tento strih môžem použiť aj pri klasickom hačkovaní, pretože ja si ho pekne položím a keď začnem hačkovať, tak si to neprikladám na seba, ale prikladám si to na ten strih a viem presne, ako mám kde ubrať, aký urobiť ten. Takže tento strih sa využije viacejkrát, naozaj treba sa popozerať v tých sekačoch, po blúzkach, po rôznych, čo by sa vám strihy páčili a takto využívať. Vyjde vás to lacnejšie, ako keď si kupujete papierový strih a keď si ho vyťahnete na papier, tak naozaj sa dá použiť len jedenkrát. Takže pôjdeme na začiatok. Keď vidíte, ja mám túto pracovnú plochu, s ktorou sa dá takto posúvať. Není to žiadna novinka, nie je to ani môj vynález, proste našla som to na YouTube, rôzne rusky to, alebo bielorusky, alebo odkiaľ sú, inzerujú rôzne stojaniky a toto je stojan na televíziu, ktorý nájdete takisto na YouTube. Takže ja som si položila na moju pracovnú plochu, ktorý pod tým je polystyren a je oblečený do ubrusu a to len kvôli toho, aby ten polystyren sa mi všade nedrolil, lebo prvýkrát som to tak robila a bolo všade plno len bieleho snehu. Takže ja si tento strih priložím. Vidíte, mne nevyjde na celú plochu. Aj v tom je dobre ten latkový strih, že ja keď tie motýlky si popripínam alebo rôzne, môžem s tým strihom pohybovať potom. Áno, keď si ich treba aj prichytím nitkou. Tento vzor sa mi nikde nepohne a keď už to budem mať uložené, môžem si ho kľudne takto posunúť. Ale ideme teraz už na motýlky. Takže takto si dám pekný strih. A k ďalšiemu ešte povedať, budete potrebovať strašne veľa špendlíkov. Ja používam špendlíky, som si kúpila špendlíky s tými veľkými hlavami, ale nie sú dobre ostré, radšej lepšie sú tie špendlíky pre mňa s menšími hlavičkami. Takže ja si tento strih popripínam v miestach, pekne vynaťahujem, lebo vy, čo robíte z bavlny, vidíte, že ten strih napríklad trošku ešte tu posuniem, mi ide za tie boky. Nevadí, lebo tu mám polystyren, tak ešte tie motýlky si uložím trošku túto ďalej. Pekne ten strih ponaťahujeme, lebo vy, čo robíte z bavlny, tak sa tento výrobok vám aj srazí. Tí, čo robia z akrylu,
sa môže výrobok trošku naťahnuť a akryl sa nám trošku naťahnu. Na to treba mysleť a naozaj, čo už som zdoraznila v niektorých videách, nekombinujte bavlnu s akrylom. Ani pri klasickom hačkovaní, ani pri írskej čípke, nikde. Lebo akryl sa vám naťahne a bavlna sa vám srazí a ten výrobok by nebol pekný. Takže ja som si to popripínala, moc si to pripínať nejak nemusím, lebo mi ten strik tu pekne drží. Ospravedlňujem sa za to, keď sa mi tu občas dostane hlava, ale keď chcem pripnúť alebo niečo, tak tá hlava mi sem tam ide, lebo ju musím mať skrivenú nabok. Tak sa za to ospravedlňujem, ale dúfam, že uvidíte, čo je hotové. Takže ja motýlky mám nachystané. V prvom rade tie motýlky treba ožehliť z hrubovej strany. Nie z licnej, ale z hrubovej strany. Keď ich budeme mať vyžehlené, môžeme pristúpiť k tomu, že budeme dávať motýlky. Vidíte, takto som si ich všetkých pekne nachystala. Ešte mám tu v krabičke. Dúfam, že aspoň na ten zadný diel to vyjde, lebo ono sa to nezdať, ale bude treba strašne veľa tých motýlkov, lebo tie motýlky budeme robiť na husto. Takže ja si teraz nasadím okuliare a začnem ukladať motýlky. Ja chcem, aby z chrbta mi tie rúže išli z ľavého boku na pravé rameno. Ano? Takže správne by som ich takto mala mať nejak rozložené. Že tak si poukladám motýlky, áno, tak sa mi to bude páčiť, tak by to mohlo byť. Lenže my budeme pracovať na rubovej strane. Nikdy sa nepracuje, nespája motýlky na lícnej strane. Takže vy, keď vidíte teraz líc svojho chrbta, tak vidíte, že mi to ide pekne zľava doprava. Nezabudnite u tých motýlkov, že sa ukladajú takto, ale my musíme ich uložiť na túto stranu. Pri otočení budú správne. Tak vždy myslíte na to, že tie motýlky, ktoré chcete mať z lícnej strany na ľavej strane, musíte ich ukladať na pravú stranu. Takže teraz si začneme rozkladať tie motýlky. Ja už na tým nebudem špekulovať, ako to bude vyzerať. Ja chcem mať jedno veľké prekvapenie, lebo keď vy si tento výrobok potom otočíte, tak až potom uvidíte, ako to vlastne vyzerá všetko. Takže ja si začnem ukladať motýlky. Napríklad tu si dám rúžu, ktorú chcem, je najväčšia, tak ja chcem a dám ju hneď na kraj, lebo nebudem robiť asi žiaden kraj, ale budú to tvoriť rôzne motývky. Ja chcem, aby tá rúža prechádzala aj do predného dielu. Takže si ju tu prichytím, buď si ju prichytím rovno špendlíkom, takto, ja si to budem prichytávať špendlíkom, potom vám na to ukážem, ako to sa zošije, tak si to pripichnem špendlíkom. Zatiaľ to nebudem viacej napichávať, lebo ešte len sledujem, čo ja tam vlastne chcem. Teraz mám rôznofarebné tie motýlky. Tu mám takú tmavú rúžu, takže ja si dám napríklad túto svetlejšiu, táto je veľká, tu si nechám na niekedy indy. Takže ja si priložím niekde, treba aj tu dole a pôjdem na husto. Túto svetlejšiu. Túto svetlejšiu si priložím a zasa si ju dvomi špendlíkami len prichytím. Tak, mám dve rúže a idem rozmýšľať, čo ďalej. Táto rúža je veľká, to si nechám niekde inde a pôjdem ukladať. Táto rúžička je malá, tak si ju tuto tak nejak pekne uložím. Tretia, to bude stačiť takto. A takto ja budem pokračovať stále hore a hore. Takže si pripíname motýlky. Teraz si tu ja môžem už dať prvé púpatko. Toto púpatko by som chcela mať treba niekde tu. Tu, môže byť i tu. Treba skúšať, preto to ja ešte toto nebudeme dávať teraz. Dáme len takéto púpatko, trošku aj inej farby, aby sme to tu mali farebne veselé. Takto ho schovem. Toto púpatko ide pod kvety, tak ja si ho dám trošičku pod kvety, tak ja si ho dám trošičku tu na tieto kvety, keď vidíte. Takže zasa si to prichytím, trošku to ešte natočím, že to i stúpa hore. A vidíte, len to prichytím dvomi špendlíkami. Keby som ešte chcela s tým niekde posúvať, trošku dať inakšie, aby som nemusela stále odpínať.
Takže máme takto spodok uložený a môžeme pokračovať napríklad, tu mám stred. Ešte vám ukážem, čo ma teraz napadlo na tom prednom dieli, keď mám predný diel. Vidíte, tu je záševok. Ja keď ukladám motýlky, vždy pamätám na to, na tento kraj, alebo keď robíte na zadku, že nerada, napríklad by som takto do stredu si dala kvietok. To už pri ukladaní dávam na to pozor, že tu sú prsia a bolo by to asi nepekné, keby to zrovna na vrchole prsa bola takáto kvetinka. Takže i na týmto si dávam prednosť. Alebo keď robíte šaty, aby vám to presne na zadok nejaká blbá kvetinka nevyšla alebo niečo, tak už pri ukladaní na to myslím. Ale tu sme na chrbte, tu nemusíme na také nič mysleť, takže ja si zasa zoberiem takú väčšiu kvetinku, napríklad táto je väčšia. Pozriem sa, kde mám chrbát, takže si ju tu pripnem. Tu si ju pripnem. A môžem ukladať zasa ďalšie rúžičky. Tých rušičiek mám rôzne veľkosti, všelijaké. Mám aj takúto malú ružičku, ktorú tu priložím. Pôjde krémová ku krémovej. A zasa si ju tu pripnem. Krémová ku krémovej. Teraz som si ja urobila jedno také pupatko so stonkou. Takže ja si to treba niekde tu už takto namodelujem. Môže mi to púpatko aj vyseť dole chrbtom, môže mi ísť stať, môže ísť to púpatko niekde i tu, tak, aby nám to nejak všetko vždycky nejak ladilo. To púpatko nemôžem dávať tu, lebo by mi to bolo z lícnej strany vidieť. Takže to púpatko si musím pripnúť niekde tu, na ten kvietok z rubovej strany. Takže ja si to pripnem a vidíte, už to pripínam opačne, ešte že som si všimla, dám to na rubovú stranu, tuto pekne k tomu, tej fetinke z rubovej strany pripnem, aby sme to mohli kde potom prichytiť a treba z púpatko si zatiaľ dám tak, alebo tak, ale ja si ho dám takto hore, mi pôjde toto púpatko. Tak by som to mohla mať. A teraz máme ešte jedno takéto pupatko spravené na stonke, takže zasa nebudem ho dávať pod kvetinu, lebo by vám to bolo z lícnej strany vidieť. Tak vždy to položím tu na rubovú stranu tejto ružičky. Tak to môže ísť niekde, tu by to pôjde z kraja. A takto ja si môžem si aj takto ešte nastoliť, ale toto zatiaľ ostáva voľné, to sa bude regulovať podľa ďalších púpatok. Takže ja tu mám pripnuté púpatko. Tu ten priestor by som ešte tiež rada niečím vyplnila a dám si tu napríklad túto jednu ružičku ešte tak priložiť k sebe, aby my sme to mali potom o čo zachytávať. Je to inej farby a keď je tu krémová, zišla by sa nám tu aj trošku možno ešte tmavšia, lebo duhovú už tu máme takú jednu, tak dáme takúto tmavšiu, sa pripojíme a zase pripnem len 2 špendlíkmi. Takto máme pripnuté, takto je stred a takto mi to pôjde na rameno ďalej a takto ja budem treba pokračovať. Zatiaľ som až s tým tak spokojná, takže ja budem pokračovať ešte ďalej. Tu mám takúto ružičku, ale tu by bolo blízko k tejto bielej, táto sa mi tu nepozdáva. Tuto dám preč a priložím túto ružičku. A k tejto ružičke priložím túto ružičku a zistujem napríklad, že už ich mám aj málo. Ale máme ešte púpatka, kde to začneme tými púpatkami pridávať. Toto sa mi tu napríklad v tom mieste nepozdávalo. Skoršie by som to vymenila za to púpatko a už je to na vás, ako vy si to začnete všetko kombinovať. A toto púpatko by som dala napríklad aj týmto smerom. A zase pekne to priložím z rubovej strany a pripichnem k tejto kvetinke. Tak, napríklad by som si takto predstavovala to púpatko. Zatiaľ to nechám takto otvorené a
zoberiem ďalšie púpatko, ktoré takisto si prichytím. Treba tu, alebo si ho dám ešte, ja neviem, tu, ale dám si ho tu. Treba takto si ho dám tu do toho. Takže vidíte, ako vy rôzne môžete špekulovať s týmito púpatkami. Áno, teraz máte to púpatka napíchané, áno, pôjdu mi tým smerom. Pozriem sa, či by som ešte niečo nedala. Ešte som našla také púpatko svetlo-rúžové. A to by som pripojila, ja neviem, toto by som zase ešte dala preč. A to púpatko si pripojila tu nám. Toto nám pôjde pod kvietok a toto dáme pekne takto. Lebo chceme, aby to zelené bolo vidno. Takže tieto lupienky si vyložíme hore. No a zasa mi ostala táto ružička, ešte stále môžem kde si pripnúť, ešte budem pripínať na rameno, môže ísť aj tam. Takže takto mám uložené motývky z ruži. Poviem si, tak motývkov z ruži už je dosť, pôjdeme na iné kvietočky. A mám tu ešte biele kvietočky, ktoré sú rôzne obhačkované, takže ja napríklad, ja už si to tu mám pekne otočené na licnú stranu, takže ja si to priložím tak. Napríklad, tu mám ďalšiu kvetinku, ktorú si priložím tu. A chcem, aby tie kvetinky mi čo najbližšie k sebe išli, lebo iná tom je husté. A teraz to chceme zjemňovať. Tu si zoberiem tácku s tými rôznymi listočkami, čo sme robili. Teraz ja si vyberem listočok, toto mám licnú stranu, tak ho otočím na licnú stranu a doplním si to niekde, tak nie, a tu si to doplním treba s týmto listočkom. Zasa všetko pekne pripichnem. Stonka zasa pôjde tu z rubovej strany tohto. Bude pekne schovaná. Nebudeme jej nikde ukazovať, s listačkami si môžeme pohrať rôzne, vidíte, alebo ju môžeme až odtiaľ dať, lebo vidíme, že sa nám to tu stále prekrýva. Takže dám to odtiaľ a každý ten listočok si pozapínam. Určím si svoj smer, kde to mám dávať. Takže tak si to pozapínam rôzne. A môžete sa s tým pohrať. Ja sa väčšinou s tým robím, že si to jeden deň, nechám to tak a vyspím sa na to a potom napríklad ráno ma napadne ešte inakšie si to uložiť. Nikdy to nehovorím, že na poprvýkrát je to tak, jak to chcete. Možno áno a možno nie. Nechajte si na to noc, na vyspanie a potom uvidíte, či sa vám to ešte nerozleží inakšie v hlave alebo tak. Teraz ja napríklad vidím, že tu mi vznikla taká maličká dierka. Ja som si takisto narobila takých rôznych malých motívkov, to, čo ma napadlo. Niektoré som zobrala odtiaľ, že som podľa toho len malý krúžok robila. Tu som teraz robila krúžok, malé stĺpiky a urobila to tým krajom, ktorý sme sa učili u rúžičiek na konci. A treba, toto je ešte malé, takže potrebujem väčšie a priložím si napríklad túto kvetinku tu. A takto budem doplňať. Ešte by som chcela, aby to bolo biele, napríklad si dám tu. Alebo spravím, že si ju dám margaretku, niekde tu, už je to na mňa, ako ja budem rozmýšľať. Teraz mám tieto kvetinky narobené, tiež rôznej farby sú tmavšie. Svetlejšie, biela, rúžová. A tento napríklad by som chcela, aby mi išli niekde tu takto stredom. Aby som ich mala pokope nejak takto. Tuto margaretku si dám na druhú stranu, pretože ja som si robila tiež také tie jakby kvetinka s lístočkami a tu si môžem priložiť niekde tu. Tu si to môžem priložiť, alebo by to mohlo ísť až od tejto kvetinky. A takto sa dá rôzne kombinovať. Takže je to na vás, ako vy si to nazdobíte, ako si to spravíte.
Ja ešte nad tým budem hrozne špekulovať, takisto to nie je moja konečná úprava, že zajtra to možno rozhodím ešte úplne inakšie, pokiaľ nezačnem robiť. Takže najprv si urobte motýlky. Ja tieto motýlky, čo mám tu nastrihom, už nechám tak, tieto napríklad, uvidím, ten strih už nechám, že priložím tu, buď si to prišijem, alebo si to tak len prišpendlím. Áno. Takže tie motýlky už budú na svojom mieste, ako by mali byť. A potom, keď toto bude, mám túto plochu spojenú, tak ja sa tým posuniem. Áno, toto trošku si tu potom prichytím a ja sa tým posuniem. Hlavne myslíte na to, že sa vám môže stať, že budete trošku sťahovať. Prišijete ten motívok, priťahnete. Pritom tu máte napríklad mezeru už, áno. A môže sa vám stať, že keď to zhodíte, sa vám to môže zmenšiť o toľko, bavlna sa nám ešte o 5% zrazí, takže si to skúste urobiť trošičku širšie, že napríklad môj ten kvietočok pôjde až tu. Tento kvietočok, čo mi tu trčí, ako vidíte, dúfam, že ho tam v tej kamere vidno, napríklad by mal ísť na tento predný diel, áno. Takže ja keď budem dávať predný diel, ešte ho nemám zahnutý, tu trošku ako potrebujem, si to napríklad priložím a na tom prednom dieli si už naznačím, pokiaľ ten motívok sahá, aby som si už tu neukladala ďalšie motívky, ale to si ukážeme v nasledujúcich videách. Takže zatiaľ tu máte video o tom, ako tie motívky ukladať. Naozaj porozmýšľajte si, odídite od toho, urobte treba z niečo iného a znovu sa k tomu vráťte. Vy, ktorí to najprv chcete vidieť, ako to vyzerá, tak to ukladáte na tejto strane. Áno, akože vy, keď to chcete vidieť, že ako sa vám tie motívky uložili, ukladáte to na tejto strane a potom to budete chcieť otočiť. Takže keď tú kvetinku chcem otočiť, neotočím ju tu, ale dám ju tu. Takže toto všetko si musíte prehádzovať. Tu, keby ste otočili túto kvetinku, tak vám tie kvetinky nejdú z ľavého boku na pravé rameno, ale na lícnej strane vám pôjdu z pravého boku na ľavé rameno. Áno? Takže tieto motívky, keď vy chcete najprv vidieť, ako sa, je naozaj, že si ich tu prevratíte. Áno? Teraz si urobíme tú stonku. Vy napríklad si tu robíte, na lícovej strane si uložíte si tú stonku. Áno? Teraz tie motívky začnete takto ukladať na druhú stranu. Nebudem sa tam posúvať, nebudem. Ale aj ten listok, keď otočíte, musí ísť na túto stranu. A ako napríklad vidíte, tieto listočky ja už mám urobené jedným smerom. Áno, idú. Ja keď ich tu prehodím, že tak ich chcem mať na lícnej strane, tak u tejto ružičky, ja tú ružičku dám a prehodím ich na rubovú stranu, tak vidíte, že ten smer toho sa mi zmenil. Takže na toto všetko si dávať trošku pozor, porozmýšľať, hlavne dávajte pozor, aby ste to naozaj lícom mali dole, lebo keď to už spojíte, tak už to pôjde veľmi zle otačať, narušíte si celú toho štruktúru, tak hlavne si motívky pekne vyžehliť. Z bavlny môžete žehliť normálne teplým žehličkou na bavlnu, akrylom odporúčam 2 bodky na žehličku. Takže sa môžete pustiť do práce. Ja si takisto uložím motívky, keď budem mať uložené motívky, tak budeme môcť začať spojovať. Prajem vám pekný víkend a teším sa s vami na ďalšie videoko a na vaše fotky z vašich prác.